sa len pozeráš a ku mne sa nepridáš. Hýb sa, no tak nehambi sa, už nečakaj. Hýb sa, moje ruky chytaj. Hýb sa, úsmev vždy maj. Hýb sa, no tak nehambi sa. Čože? Hýb sa, už nečakaj. Hýb sa, moje ruky chyca. No dobre, no Marek, tak sa ukáž. Tak čo rodičia, ste pripravení na 90. roky? Začíname. Coco Jumbo! Ako to ide? Teraz tu mám niečo pre všetky mamičky. Mamičky, ideme na to! Ideme! A teraz niečo pre oteckov! Jaj, to boli časy. A teraz moja obľúbená! Toto si ešte pamätáte? Venga Boys! Všetko si pamätáme. Marek! Všetci! Teraz vy! No! No dobre, zaslúžiš si to 11. miesto. Mark Dan! Počkaj. Veď je tu strašne veľa babičiek. Musíme niečo zahrať aj im. Jasné, pozri, jak sa tešia. A všetci! To je asi najlepšie. Pokračujeme ďalej. Aj toto poznáme, vieš? Ešte dáme! Marek, hej! Sa ti to nejak zapáčilo? Ale veď toto je moje disco turné. Haló! Stačilo! To bol DJ Mark Dan! No a teraz sa vrátime do mojej show. Poďte s nami. Ruky hore, ideme všetci. Nepozeraj do zeme. Ruky hore, nevidím. Nepozeraj do zeme. Ruky hore, ideme sem. Nepozeraj.
som v tejto pesničke spieval, že úsmev vždy maj, tak ja som presvedčený, že s úsmevom ide všetko ľahšie. Túto pesničku som napísal, keď som mal 12 rokov a až teraz sme ju nahrali. Verím tomu, že jej posolstvo bude aktuálne aj dnes, pretože stačí malý úsmev. Stačí malý úsmev. Juraj! Živeti! Tam ti hrali! Stačí malý úsmev. Daj to narídiš, Stačí malý úsmev na tvojej tvári. Stačí a ty žiariš, stačí malý úsmev. Ono to vyjdu a popláva. Zmeníš svet. Senec, ďakujeme! Ja by som, okrem kapely, ktorú som už predstavil, chcem poďakovať všetkým, ktorí na tomto koncerte spolupracovali. Je to naozaj veľmi veľa ľudí. Verím tomu, že sa vám program páčil. Ešte by som rád pozval na pódium špeciálnych hostí. Paťka Piešťanská, Vrátko Sirági. A takisto sú tu aj decká pod vedením Norka Krovčíka. A zabával vás DJ Daso! A všetci! Určite. Neviem.